Takže ahoj kamoška, vítam ťa pri novom videu, respektíve pri sérii videí, lebo počúvaj. Rozhodla som sa, že začnem robiť takéto videá, kde budem vlastne vysvetľovať techniku cvikov a ukazovať najčastejšie chyby, aby ste sa mohli takto učiť možno techniku, chápeš, online, ak nemáte trénera alebo vo vašom meste nie je tréner, ktorého by ste si chceli vybrať. Podľa mňa to tu nikto nerobí. Ak to niekto robí, tak sorry, nevšimla som si, ale teda toto bol môj prvotný nápad a chcem ho teraz zrealizovať. Takže dúfam, že sa tešíte. Prvý cvik bude fanfári, počkaj. Rumunské mŕtve ťahy. Jeden z tých menej obľúbených cvikov, ale možno aj práve preto je, že strašne často zle technicky robený. Nechcem teraz preháňať, ale podľa mňa 70% času, čo vidím nejaké baby alebo aj chalanov robiť v posilke rumunský mŕtvy ťah, tak to robia proste technicky zle. A chceme sa tomu vyvarovať, pretože technicky zle spravený cvik nielen, že ti môže spôsobiť zranenie, ale taktiež nespôsobiť hypertrofiu. Nenarastú ti svaly. Presne preto je podľa mňa takto technika dôležitá. Fakt by ťa malo zaujímať to, že keď ty robíš ten cvik technicky nesprávne, tak ako keby si ho ani nerobila. Dám ti to na jednoduchom príklade, že robíš napríklad hip thrusty, lebo chceš veľký zadok, jo, ale nohy máš tak strašne blízko pri tele, že ti vlastne zaberajú len predné stehná a ty si myslíš, že fú, po pol roku, že prečo mi ten zadok nerastie, no lebo ty ho reálne proste ani necvičíš, lebo cvičíš tie cviky technicky zle. Takže technika je naozaj na piedestáli celého fitnessu, celého cvičenia a treba naozaj dávať pozor na to, ako cvičíš tie cviky, ako ich robíš, či máš správnu techniku. Preto je napríklad podľa mňa veľmi super sa aj natáčať. Ja viem, že teraz proti celému tomuto točeniu v posilke tak je veľa akože negatív a hejtu, ale kamoška, keď ti to pomôže proste sa posúvať a progresovať, tak sa natoč. Len z toho uvidíš, pokiaľ nemáš nejakú kamošku alebo trénera, ktorý by ťa opravil, tak len z toho videa uvidíš, že či ty robíš vôbec ten cvik správne. Čiže za mňa je to úplne super a teda ako hovorím, Rumúni patria naozaj k jedným z cvikov, ktoré sú veľmi zle robené. Takže sa na to zblízka pozrieme a ukážeme si, ako vlastne tá technika má vyzerať. Môj najobľúbenejší zvuk ASMR. Teraz v lete, keď je že 39 stupňov podľa mňa vonku. Chcem ísť na dovolenku inak. Dúfam, že už aj vy ste na dovolenke, ako keď toto video niekde z pláže. Závidím vám. Poďme na to. Kamoška, vyťahuj zápisník, zošitok, píš si poznámky. Let's go. Začneme takto od spodu. Rumúny môžeš robiť buď takto s tyčou, alebo s jednoručkami, s kettlebellom, hej, tých variácií je extrémne veľa. Fun fact, ja napríklad tieto vôbec nezaraďujem do tréningového plánu, čiže určite to nie je, že must mať v tréningovom pláne. Ja si skôr užívam iné variácie, ktoré si môžeme ukázať v nasledujúcich videách. Napíš do komentára, ak to chceš vidieť. Ak sa rozhodneš robiť tieto rumúny s tyčou, určite odporúčam tú tyč mať takto vyvýšenú na týchto držadlách, pretože keď vidím baby, že to dvíhate zo zeme, tak väčšinou naozaj ten dvih vyzerá takto. Kokos, hej, kríže, RIP, naozaj už pri vyššej váhe, už aj tá tyč, hej, je dosť na tie kríže, keď to máš dvíhať zo zeme a ešte keď tam máš naložených, ja neviem, 50-60 kg, tak proste z tej zeme je to oveľa ťažšie a je tam oveľa väčšie riziko, že proste prehneš ten chrbát a úplne zle to dvihneš. Čiže takto sa uistíš, že proste ten dvih prvotný bude úplne v pohodičke, lebo to máš cca proste v rovine, že ti to presne pasuje do tých rúk. Chápeme? Druhá veľmi super vec sú trhačky. Kamoška, keď nepoznáš, pozri sa inak, aké strašne cute máme my. Trblietavé s nápisom Booty Mami. Prosím pekne. Môj nápad, ale k pointe. Sústreďme sa. Trhačky sú strašne super vec, ešte aj keď sú ružové, pretože ti spevnia úchop, zosilnia ti ho a tým pádom budeš schopná dvihnúť vyššiu váhu. Je to dôležité pretože veľakrát ti zlyhajú tie ruky skôr ako ti zlyhajú nohy, respektíve zadok. Hej, že proste vykonávaš ten pohyb, vykonávaš rumún a ešte by si zvládla proste tým zadkom ďalšie opakovanie, ale tá tyč sa ti jednoducho zošmykne, alebo už nevládzu ti ruky, bolia ťa predlaktia a jednoducho si nútená pustiť tú tyč, ale pritom ten zadok by to ešte v pohode zvládol. Čiže presne na to sú trhačky. Hej, určite odporúčam. No a posledná vec, ešte z tohto uhla, je postoj. Postoj pri rumúnskom mŕtvom ťahu je cca na šírku ramien, šírku panvy. Chodidlá smerujú smerom dopredu. Hej, toto je postoj, s ktorým začíname pohyb. Už si len vezmeš tyč a ideme na
fázu 2. Musím ti ešte raz ukázať tie dráčky, lebo podľa mňa sú totálne dokonalé. Keď už vieš, ako má vyzerať tvoj postoj, kde má byť tyč, tak ideme na vrch, respektíve stred tela. Chytím si tyč, hej, spravím pár krokov dozadu, nech mi to nič nezavadzá. Postoj spodný mám. Dôležité, čo sa vrchu tela týka, je lopatky dozadu, hej. Žiadne také, že ma tá tyč prehne a budeme mať ramená vpredu. Čiže lopatky dozadu, ramená tiež a kor spevním. Nadýchnem sa do toho brucha, spevním ho. Stále je spevnené, zadržaný dých. Vydýchnem. Chápeme? Čiže znova nadýchnem, spevnené, idem do pohybu, vydýchnem. Dobre? To je fakt veľmi, veľmi dôležité, zapamätaj si to. Konečne ideme na samotný pohyb, prisahám. Fáza 3 je už samotný pohyb. Vezmem si tyč, spravím krok vzad, nohy na šírku panvy, respektíve na šírku ramien, špičky smerujú dopredu, lopatky sú spojené, ramená vzadu, nadýchnem sa do brucha, spevním ho, hlava pokračuje s chrbticou a teraz si musíš predstaviť, že tlačíš zadok smerom dozadu, bez toho ale, aby ti kolená išli či už dozadu alebo dopredu. Kolená musia byť stále v rovine s pätou. Tlačím ten zadok dozadu, cítim, ako sa mi strečuje celý hamstring, celý zadok. Idem tak, ako ma pustí. Toto je moje maximum. Ako náhle by som išla v tejto fáze ešte nižšie, pozri, čo sa mi stane s chrbticou. Úplne sa prehne. Čiže ja musím zastaviť v tom bode, pokiaľ ma zadok pustí a následne zatlačiť pätami, vystrieť nohy, vydýchnuť. Vyhnem sa smerom hore. Ešte raz ukážem. Nádych, lopatky spojené, spevním brucho, tlačím zadok smerom dozadu, kolena nechávam v rovine s pätou, tlačím ho čo najviac, toto cítim, že je môj maximum, zatlačím pätami do zeme, vydýchnem. Kamoška, najdôležitejšia vec a najviac, čo robia chyby baby, je, že buď ohnú chrbát presne v tej spodnej fáze, že idú nižšie, ako by mali, to znamená, že zadok ich pustí sem a oni idú ešte nižšie, dávať na to pozor, pretože naozaj potom celá tá záťaž prechádza na krížovú oblasť a to nie je dobre. Alebo práve, že druhá chyba je, že chodia baby príliš malý rozsah. Znova vysvetlím. Toto je môj rumun. To je moje maximum, kde sa môj zadok vie dostať smerom dozadu, dvihnem sa hore. Chyba je, ako náhle ideš cez tento rozsah, to znamená, že ohneš chrbát a snažíš sa ísť vrchom tela nižšie, ako ti povoluje zadok, ale chyba je taktiež, keď ideš práve, že príliš malý rozsah, to znamená, že keď spravíš toto. Hej, keď ideš s polovystretými nohami, tým pádom celý streč, celá tenzia je proste na hamstringoch, a zasekneš sa tu a ideš hore. Tam sa nemôžeš diviť, že necítiš zadok, alebo že ti zadok nepracuje, alebo že ti zadok nerastie, lebo ten zadok sa ani nedostane do tej predĺženej pozície. Rumunský mŕtvy ťah je cvik, kedy zadok pracuje v predĺženej pozícii. Čiže ty sa musíš dostať do toho úplného natiahnutia svalu a to je až v tej spodnej fáze. Hej, keď ty si úplne vzadu s tým zadkom, keď si úplne dole. Ak ťa inak zaujíma viac takýchto edukatívnych informácií o budovaní zadku a celkovo videí, tréningov, tréningových plánov, tak ma určite nezabudni sledovať na Hiro, mám základné a pre pokročilé odkazy máš v popise. Takže ty ako náhle sa nedostaneš až do tej spodnej fázy, kedy je tam to najvyššie mechanické napätie, kedy reálne ten zadok pri tomto cviku pracuje, tak proste čo čakáš? Tam musí byť to natiahnutie, čiže ty sa musíš dostať do toho maxima, kde ťa zadok pustí. Ako náhle sa tam nedostaneš, tak to ani nerob. Veľa dievčat ešte pozorujem, že má problém aj s tým, že ako mám tlačiť ten zadok dozadu, hej. Ja im vždycky hovorím, že predstavte si, ako keby je za vami stena, sa chcete dotknúť tej steny, ale iba tým zadkom. Pánva smerom dozadu. Veľmi často baby buď idú s príliš vystretými nohami, alebo potom idú do drepu. Hej, toto není rumunský mŕtvy ťah. Rumunský mŕtvy ťah je toto, nie toto. Naozaj tie kolená musia byť stále v rovine s pätou. Rumunský mŕtvy ťah treba ale brať aj tak, že ty s čím viac vystretými nohami pôjdeš, tým viac bude na hamstringy. To znamená, že keď chceš, aby ten zadok mal naozaj najväčšiu páku, nemôžeš ísť s vystretými nohami, hej, takto, ale naozaj musíš ten zadok tlačiť dozadu. Nie len, že idem vrchom tela smerom dole, ale tlačím ten zadok smerom dozadu.
toto je princíp rumunského mŕtvého ťahu. Kľudne si to najprv vyskúšaj pred zrkadlom, proste bez váhy, čisto len ten pohyb pánva dozadu, lebo ten je podľa mňa taký pre baby, že najviac komplikovaný, ale ver mi, ako náhle sa do toho dostaneš, tak to bude úplne easy. Potom si to vyskúšaj s tyčou. Pre niektoré baby je to lepšie aj s jednoručkami. To už nechávam na tebe, je to v podstate ten istý princíp, je to len čisto o preferencii, respektíve na tej tyči dvihneš z mojich skúseností viac, pretože predsa len tie jednoručky, keď už sa dostaneš na nejaké, ja neviem, 30-ky, tak už je dosť náročné ich držať v tých rukách. Ale ukážem ti v nasledujúcich videách, čo robím ja, akú variáciu, ktorá je za mňa najlepšia. Ale určite ti môže sadnúť aj toto. Ja som veľmi dlho robila tieto obyčajné rumunské mŕtve ťahy a boli super. Každopádne, Kamka, ak by ťa čokoľvek zaujímalo, čokoľvek ti bolo nejasné aj z tohto videonávodu, kľudne napíš komentár a hovorím, ak ťa zaujíma budovanie zadku úplne do hĺbky, že anatómia, informácie, edukácia v tejto oblasti, určite ma sleduj na tom Hero, neolutuješ. A napíš mi do komentára techniku, akého cviku by si chcela vidieť na budúce. Bye!